Čau, že ľudia, je tu Duke a vítajte po 100 rokoch pri ďalšom videu a sme v hre Guild Wars 2. Môžete vidieť môjho sexy necromancera. No lebo predsa len som bol na vlku Warlock a chcem pri tejto tradícii zostať. A je tu nejaký teamfight nebezpečný. A chcel by som ukázať, ako to tu zhruba vyzerá. Ako to vyzerá s môjim Warlockom, že vám zase sa nehrá. Vlastne na tejto hre je fajn, že na každú zbraň máte rôzne skilly. Rovnaký level. Tak. Keď to bolo trošku neprofesionálne, trošku inak sa to hrá, ale vydržte momentík. Sound master bol dáme nižšie. Tak. A vlastne na každú zbraň máte vlastne iné skilly. Napríklad na... Teraz, jak som ja necromancer a mám palicu, tak môžem dávať takto... také pečate vlastne. Plošné. Čiže vlastne teraz ja natiahnem tohto Rama. A teraz on pôjde za mnou. Ak to odlagne. No, trošku lagy. Zase som hlazol po 100 rokov. No a trošku tu začal vyberať a za chvíľku zomrie. No. Takže tak. OK, necromancery ešte majú... Wow, vlastne dobré. Necromancery majú ešte vlastne... Počkať, jak bola tá postava? To bolo háčko. Jup. No niečo sa mi otvorilo. Ale čo som to chcel? Druhý set. Aha, jasné, som si to tu dodal. Čiže swap weapons. OK, teraz ja tu mám sekeru a offhand. A to je vlastne taký akčnejší štýl, že proste... Pojde k nemu bližšie. A teraz to začne takto rozsekávať blízka. Toto sa mi strašne ľubí, toto akčné. Nie je to taký Warlock voukársky, že proste stojíte na mieste a musíte kapkiť, tak sa musíte hýbať, lebo to je tak trošku real time. Normálne takto proste sa uhýbate útokom, to je dosť mega. No tak už zomri. Juj. Tak. Dobre. Jaj. Ešte čo som také ukázal, kde som asi zhruba. Je ďaleko Queensdale. No dobre. Tak by sme mohli začať robiť aj... OK, tak ideme sem. To je zhruba týmto smerom. Aha, tam mám aj quest. Tuto dole vidíte na minimape, že tam mám vlastne takú zelenú bodku. A to je vlastne tuším dungeonový quest. Nejaká taká instancia. Ale je to tak dobre spravené, že proste tie instancie nie sú vlastne tak pre celý svet, ako pre tých, ktorí si taký príbeh vyberú. Proste vy na začiatku, ak si vytvárate postavu, si vyberiete aj vlastne príbeh, aký chcete hrať. Napríklad človek má niečo o sestre, že buď pomstiť jej smrť, alebo niečo na ten štýl. Potom objaviť rodičov, teda ako... nájsť rodičov, ktorých ste nikdy nepoznali, a potom je, že byť v cirkuse, alebo niečo také. Že lutujem toho, že som sa nezúčastnil. Proste, že nie som cirkusant, a to je dosť kravina, si myslím. Ho, I'm mighty necromancer a budem v cirkuse. To ne asi. Takže ja som si vybral, tuším to s tou sestrou. Alebo to s rodičmi teraz, neviem. Mám tu nejaký mail, citizens, divinity, delete, čau. To je čo? Combat, item, dobra. No to je vapen, ten si odomkneme. OK, a proste v tých instanciách ide, to je vlastne, tie instancie sú iba príbehové, ale môžete si zobrať nejakého kamoša na pomoc. Lebo tie instancie sú väčšinou také, že oni sú vlastne veľké a každý z nich má vlastný questline, čiže on je to celkom dobre urobené. Že vlastne pôjdete vy s vašim kamošom niečo spraviť a potom on vám môže pomôcť vlastne naspäť, čo je celkom fajn. Tam je nejaký point of interest, to bola? Ja som na Guild Warse nebol tuším mesiac, alebo tak nejak. Nemal som fakt čas ani hrať ani nič, takže... Don't hate me, please. Počkaj, ešte aj podvodné spely sú tu, no máte potom podvodné zbrane, ktoré si môžeme ukázať, ale teraz mi to tu takto kákuje, takým podvodným. Toto je z čo? Temple of... What? Aha. No schválne. No asi za to expí. Takže who cares.
Počkaj, toto je nejaký point of interest, a to sú, proste tu na GSK za všetko, sú za všetko XP a dobre je urobené na tých oných, na tých instanciových, proste na tých storylineových questoch, to. Že vlastne oni sú od určitého levelu, vlastne že vy proste po ceste, jak chcete ten dungeon dať napríklad sám, alebo tak, tak musíte popri tom aj levelovať, čiže vás to vlastne núti robiť všetky tie sidequesty a toto, čo je celkom fajn. Napríklad tuto, jak máte tieto srdiečka, tak to je vlastne o tom získať si reputáciu nejakej postavy, čo je v danej oblasti taká hlavná. A on vám to tu, keď sa k nej približíte, napíše, čo máte robiť. Close portals to underworld. Čiže mám zatvárať tieto portály. Vanquish portal minions, takže máme likvidovať tých portály minionov. A put tortured spirits to rest. Aha, vlastne tieto máme dávať tie mučené duše odpočinku. Ja si prepnú nastavku. Toto mám poslane radšej. Čiže tak. Takže zavrieme tento portál, keď sa nám to podarí. Aj keď neviem, či na ňom platia pečate, ale asi možno ho, no. O-o. Tak nič, prehodíme si. To je fajn. Tak to, počkaj, vlastne ešte no, necromancery majú takúto demonickú formu. To vlastne... Čo vlastne dosť opäť si myslím. Môžem to dávať dosť ako veľké pecky. Čo sa týka PvP systému vonom, v Guild Warse, tak ja som ešte žiadne PvPčka ani nešiel. Ale viem, že akože dá sa, že sú tu nejaké army a tak, a potom je tu systém World vs. World, čo mi hovoril kamarát, že ono je to proste nejaká masa ľudí, že niekedy aj mi vravel on sám, hej, nehovorím, že to je možné, alebo tak, ale že tak nejak to nastalo, alebo tak nejak, proste strašne veľké PvPčka a strašne veľké laky. Takže, to musí, fuck, umieram. Oh, man, ne, ne, čo mám heal, kde mám heal, tu mám heal, nemám heal, to je heal? Target the post damaging falls into the... Maybe a heal. Ah, tu mám heal. No ja sa niekedy zabúdam aj ono. Uhýbať. Okay, čiže zatvárať portále ďalej. Vanquish portal minions, to budú asi títo. No, ja si prehodím, tak si ja som pečať. Ne, veď on sa teraz povede. No poď. Merď. No ešte ti nahodím, poď. Pum, a poď. Fakt, všetia zomerom, ty vole. No to je hardcore. No poď. Trošku lagy mám, no. To tak vyzerá, keď čerstvo updatenete hru a ešte updatujete LOLko. Lebo ešte aj LOLko sa mi posralo, proste ho musím znova one inštalovať a updaty a všetko. Čiže fajn. Sa teším z toho. OK. Ďalej, ak by ste náhodou chceli niekto so mnou sa stretnúť tuto v Guild Warse alebo tak, čo by ma dosť potešilo, lebo sa mi ho to predsa nebaví nikoho navždy. Dobre, stačí. Tak, ja hrám na Auro Razglade, ale myslím si, že je tu nejaká možnosť, že cez server proste keď niekoho nájdem, ale tak ja cez server... Neviem, proste musíte si ma nájsť, tak, taká bude dohoda. Keď si ma nájdete... Počkaj, ja vám ukážem svoje meno, je to tu niekde? Hero Equipment, no to je jedno, myslím, že Duklok to je, ja neviem, asi aj. Ja len Duklok, ako vždy. A proste si ma musíte tuto niekde nájsť. Len si kudne s vami zahrám. No, tunak je ešte taká jedna vec, že vy proste môžete zbierať všetky všetky proste zbierateľské profesie môžete. A za to sú XP a tak. A potom môžete tie súroviny, ktoré nepotrebujete predávať, čo je tiež celkom fajn. A tie, ktoré proste potrebujete, tie môžete kľudne využiť. A je to taká možnosť, že keď máte tašku a máte tu proste veci, ktoré chcete na kraftenie, ale zavadzujú vám v taške, tak dáte, že deposit collectible. A ono vám to hodí do nejakej banky, mi hovoril kamarát. Ako ja som to ešte nepozeral sa do žiadnej banky. My ste coin, lol. Coins are used to have weapons. Tak to si odložíme. A... Wait, niečo mám v tej taške. Už sa mi doplnilo asi toto, že... Dobre, to si hodíme do toho. To môžeme destrojniť kľudne. Leg heavy, to som kamošovi našiel. A portal to Unroll. No tak proste, takže toto si dáme depozit. To môžeme destrojnúť. Toto je čo, konzum. To je nejaký lektvár. No asi tak.
Počkaj, už niekto po mne strieľa, hej. Aha, tu niekto netrafil portál z druhej strany. No a ideme po ňom. Dobre, urobili aj to, že čo ja viem, ak hrávate voľko niektorí, tak vás určite niekedy našto, že proste niekto dojde a ukradne vám moba, alebo niečo také proste, alebo bossa, to najviac na sere. No tu to proste spravili tak, že keď je nejaký proste, nejaký, máte nejaký quest a ešte niekto má s vami, a stretnete sa pri rovnakom bossovi, ale nie ste v parte, a zabije ho jeden z vás, tak sa to ráta obidvom vlastne, ono to, ani to tuším nerozdelí XP, nič. Proste, ale zaráta sa vám to obidvom, čo je fajn. A napríklad tu sa niekedy stanú aj také proste world eventy, proste úplne randomné. Že vy proste dojete do oblasti a ono tam je nejaký fight, alebo že proste vám to vyhodí randomný quest, že ochraňte toto a je tam už nejakých 20 ľudí, môžete sa pripojiť a dostate za to XP. Je to fajn, tak je skoro za všetko, tak sú sa skoro za všetko XP. Čiže, oh. Ale no tak. No ja nechcem zomrieť. No dobre, dáme mu nejakú pecku. No, poď ty, retardant. No, ty zomri. No. Search. No, tak úplne vyfúkol asi chalan, že? Teraz sme 12-ka, portály sú... Neviš. Ona je elementály, že? OK, ľudia, toto je iba vlastne taká okážka celého Guild Warsu. Ak by ste náhodou chceli, aby som si spravil nejakú inú postavu, ktorá vás viacej zaujíma, tak ja to kľudne urobím. Toto je vlastne taká moja... For fun. Zhrávam s kamarátom sem tam. Aj keď vlastne momentálne nie, lebo má... z práce. Ale ja náš ako... fakt ako mŕte hra toto. Mňa osobne to ako dosť nahradilo voľku. Ale zase, ak sú nejakí medzi vás, ktorí hrávajú neoficiálne WoWko, ako ja teraz momentálne, ja som sa vrátil na server TwinStar, čo je taký český server, ktorý je akože fakt dosť mega urobený, som si všimol v poslednej dobe, lebo ja som tam hrával dávnejšie a on ešte nebol tak úplne dorobený ako teraz. Neviem. Teraz proste už je tak ako dosť, môžem povedať, že aj plne funkčný. Čiže ak by si niekto chcel so mnou zahrať, na votlku. Aj tam si ho môžete nájsť. Ja to hrávam so spolužiakmi. Sem tam, so spolužiakom. Ale taká zmena dojsť proste po 100 rokoch do votlku, kde proste varloci závislí na Soulshardom. Je, proste. Je to zmena. No vidíte, už máme túto polku toho questu dorobeného. No, dix. Niekto má tu heal, ale to je fajn. Vidíte, tuto si môžeme tak fajne pomáhať a nikto na nikoho nenadáva, čo je fajn. Čiže ešte niekde by som mal nájsť nejaké portály. Strašne sa mi ľúbi, že keď proste dám autoatak, tak to urobí takú kosu z mojej stavky. To je úplne badass. Vyzerám síce divne táto postavička, ale tak je to ešte noob. Uznajte. Aha, Tortured Spirit, a ja kúkam, že to sú hráči, ty vole. Ja si s ním musím pokecať, a mám lag, to je super. No tak. Ne, lag, sakra, teda mi to vyhodí, ale neviem. Asi to padlo. No i žijeme naspäť, to nepotrvá až tak dlho. Takže takto, sa veci majú v Guild Wars 2. Je to ako fakt dosť mega hra a není to ani, neplatí sa to mesačne, raz si to kúpite a potom už neplatíte nič, keď nechcete. Samozrejme, že sú tu také in-game, také veci proste akože, čo ja viem, keď si zaplatíte za to, tak budete mať viac expo alebo niečo také. To tu je, hej, ale tak... Keď to hráte for fun a nekvôli tomu, aby ste boli čo najskôr najlepší, tak to nemusíte nič platiť. Takže pomôžem tomuto typkovi. Poď.
jak si s ním vysával život. Tak. No, teraz mi to doplnilo tú demonickú silu. Alebo či to je. I don't care. A ideme na to znovu. Tak a teraz sa dožiť čarnúť môžem. Nice. Toto ma baví. Je to taký trošku, no, nechcem uraziť Guild Wars, ale mne to trošku pripomína Dragon Age 2. Real time proste, opa. Dignotian Elementalis majú strašne krásne kúzlo. Ok, takže mi potom kľudne napíšte, že za čo by som mal si tak hrať a ešte dokončím tento quest. Ešte asi bude na toto poličku. Dobre, vymením si spely, ak vidíte aj niečo nové. Už sa nepamätám čo robí, tyjo. Vlastne ja ešte nemám ani všetky tie ono. Aj, krokot. Čo to je? Ty po kom ideš, ty ringla? No, počkaj, ja vlastne ešte neviem, ktoré oné, tie skills and trade, počkaj, nenáme equip, nenáme, kde to je? My story, no crafting, achievements, equipment. Kde to píše, aké môžeme zbrane? No, Town Cloud sa vyzrieme, gej! No, kde to píše, nevie nikto? Gej! No, háčko. Ne, kde to je? Fuck! Mi! Aqua Breath. My story skills equipment. Hero. Sakra, sa nedozviem asi už. Oh. To je... Blackline trainer. Ježiš, no kde to je? Aha, ja som si pomohol. Vymiel som si energie trošku. Je mapa sakra. Nenájdem alebo čo? X, Z, nič. Hero. Dík, tu! Weapon skills. Čiže Scepter, to je... Scepter, to som aj mal. Díku som ešte nemal, no, to si musím niekde potom. Offhand, dobré. Main hand... Je to je bez ane, bez zbrane, jasné. To som ešte neskúšal ani. Offhand Warhorn. To som tiež ešte nemal. No, Spear tu by som chcel strašne nájsť. To by ma fakt zaujímalo, aké to je. Ale to je tuším pod vodu. No, to nevadí, to by som chcel skúsiť. No, ale s Deacle som ešte neskúšal nič. No, dobre, takže náš cieľ je nájsť Deacle, Warhorn a Spear. OK. Teda respektíve môj cieľ. Vy asi už neuvidíte, ak hram za túto postavu, ak si teda vyberiete inú. No teraz som tu forever alone. A už mi došiel pomôcť nejaký pánk. Strašne sa mi ľúbi toto, jak to proste úplne... Epic. No teraz to vybehne tento bazmek. Ja si z neho natiahnem nejakú nekrotickú silu. Tak, ideme na to. Utekaj. No, už idú. Všetci do ňoho. Ty, kde to je úplne mega. No, ja nechcem ale zomrieť, hej. To sme sa nedohodli takto. No, za chvíľku bude quest hotový. Skúsim nájsť ešte nejakú... Jediné, čo som neurobil, je to, že som nedal kľud mučenej duši. Takže poďme skúsiť nájsť nejakú mučenú dušu. Tortured soul. Ktorá tu žiadna nie je, lebo títo mi to vykradli, takže idem im pomôcť s portálom. A to už bude pre mňa asi znamenať hotový quest. Ale
alebo aj nie. Aj keď ešte to vylazí tam na zmek. To je čo? Ste z toho ešte vylezli? No rozbíte to. OK, ešte Torch it soul. Myslím, že mounty tuto v tejto hre ani nie sú, takže... Neviem, možno za tie normálne peniaze. Show me that... Turns your spirit. Aha. What? To. Oh, fuck. Som nečakal. Aue. Heal. Rýchlo. Nejlag. Neidentifikovať. Ježiš, ešte jedno. No tak jeden portál by to chcel. Idem pozrieť, kde si... Alebo dno nám kde ešte jeden to určite spirit urobím. Oh, fuck. Je to tam, quest máme splnený. Teraz nám došlo dosť veľa expo, čo je fajn. Kde je teraz tá dedina tam? Teraz by sa s nimi malo dať obchodovať a tak. Takže takto sa zhruba XP v Guild Wars, takže dúfam, že sa vám video ľúbilo. Keď hej, tak určite dáte palec hore. Ďakujem vám za vyše 1800 subscribov, čo je fakt strašne mega. Ďakujem vám všetkým za to. Aj keď som tu nebol, tak ste mi proste pridávali subscribe, čo je fakt super. A ešte raz ďakujem, že ste si video pozreli. A vidíme sa pri ďalšom, tak čaute.